Nikto moju bolesť nevidí. Keby len vedeli, v akom žijem väzení. Niekto však našiel odvahu ten záves odhrnúť. Do tmy môjho utrpenia začal prúdiť lúč svetla. A zranené dieťa sa dotklo liečivého tepla. Teraz už viem, že v tom nie som sám. Ste so mnou vy. A ten, ktorý je svetlom v tmách. Marek Forgáč je košický pomocný biskup a predseda komisie Konferencie biskupov Slovenska pre ochranu maloletých v cirkvi. Študoval psychológiu na Gregorovej univerzite v Ríme a na Trnavskej univerzite v Trnave. Angažuje sa v oblasti skúmania vhodnosti kandidátov na kňazstvo. Ako sa pozerať na dar sexuality z kresťanského pohľadu? Mnohé problémy súčasnej doby súvisiace so sexualitou človeka pramenia z toho, že vo svojej slobodnej vôli nechceme prijať to, že sme stvorení na obraz Boží. Nerešpektovanie zámeru Stvoriteľa prináša do života mnohé komplikácie. A problém sexuálneho zneužívania maloletých je toho očividným príkladom. Aby sme viac pochopili túto problematiku, zastavme sa na chvíľu pri tom, ako sa môžeme na dar sexuality pozerať z kresťanského pohľadu. Hovorí Sväté písmo niečo o ľudskej sexualite? Samozrejme. Už prvé riadky prvej knihy Svätého písma, knihy Genesis, nám veľa hovoria nielen o Božej stvoriteľskej aktivite, ale aj o samotnom človeku a ponúkajú návod, ako správne žiť vzťahy v plnosti, teda aj v telesnom rozmere. Niektorí tvrdia, že slovo sexus pochádza od latinského secare, teda rozdeľovať. Boh, keď tvorí svet, robí to prostredníctvom rozdeľovania. Oddelil svetlo od tmy, oddelil horné vody od dolných vôd, oddelil súš od mora. A vrcholom tohto diela je, keď stvoril človeka, muža, a potom od neho oddelil rebro, aby mu stvoril ženu. Toto rozdeľovanie však nie je absolútnym rozdeľovaním. Boh rozdeľuje tak, že rozdelené časti sa navzájom doplňajú a navzájom sa potrebujú. Svetlo nemôže existovať bez tmy, dolné vody bez horných, ani súž bez mora. Podobne je to medzi mužom a ženou. Boh ich oddelil, aby po sebe túžili a navzájom sa doplňali. Preto telesná žiadostivosť alebo túžba po druhom nemá byť používaná egoisticky, ale má nachádzať svoju krásu vo vzájomnom darovaní a doplňaní sa. Niektorí sa však na sexualitu pozerajú ako na zlo. Je to správne? To určite nie. Vzájomná príťažlivosť medzi mužom a ženou je Božím zámerom. Je to dar. A keďže ide o dar, nemožno sa na sexualitu pozerať v negatívnom zmysle. Ľudské telo, sexuálne orgány, zmyslové potešenie, zamilovanosť, manželská zmluva, plodenie detí, to sú všetko dobré veci, ako nám o tom hovorí iná kniha Starého zákona, Pieseň piesní. Byť kresťanom neznamená uzatvárať sa pre tieto témy. Veď napríklad v katolíckej cirkvi slávime sviatok, keď si pripomíname Márino počatie. Teda moment, kedy telesným zblížením jej rodičov vznikol jej život. Moment, o ktorom sa často v rôznych kruhoch spoločnosti hovorí s posmeškami a vulgarizmami, my oslavujeme liturgickou slávnosťou. Aj to je výrazom toho, že o týchto veciach možno hovoriť s úctou a otvorenosťou. Kde by sa podľa vás malo o sexualite predovšetkým hovoriť? Predovšetkým v rodinách. Zo skúsenosti vieme, že príliš prudérna výchova môže viesť k opačnému extrému. Zakazovať vo výchove detí o týchto veciach hovoriť, alebo už len myslieť na tieto veci, by nebolo správnou cestou.
mohlo by to prepuknúť do opačného extrému. Ak sa doma v rodinách bude vo vhodnom čase s láskou a primeraným spôsobom rozprávať o ľudskej sexualite, deťom to pomôže správne dozrievať a aj pomenovať prípadné nebezpečenstvá. Ak takáto výchova v rodinách bude chýbať, potom si deti budú hľadať iné zdroje informácií, ako je internet, spolužiaci či cudzí dospelí. A to už môže byť rizikové. Ak je sexualita taký krásny dar, prečo ju nevieme správne žiť? Tých dôvodov je hneď niekoľko. Napríklad aj to, že človek ako Božie stvorenie si nechce uvedomiť svoje limity. Žijeme, ako keby sme boli všemohúci a odtiaľ prichádza zneužívanie moci a postavenia. Súčasná kultúra, ktorá na nás veľmi vplýva, by sa dala nazvať kultúrou bez limitov. Ale už príbeh o stvorení hovorí, že človek nemôže všetko. Boh už prvým ľuďom dal určité limity, keď im zakázal určité aktivity. A hoci sa všetci rodíme s výrazným prvkom egocentrizmu, a ako malé deti sme presvedčení, že nám patrí celý svet, postupná skúsenosť nám hovorí, že máme svoje hranice. Dnes nie je takým problémom uveriť, že Boh existuje. Skôr je problémom uveriť, že my nie sme Bohmi. Ako sa tento problém prejavuje v oblasti sexuality človeka? Hriešny človek, neuvedomujúci svoje limity, má tendenciu fragmentovať lásku. Láska je veľmi komplexná skutočnosť. Obsahuje v sebe časti príjemné aj nepríjemné, príťažlivé aj náročné. Človek si však v túžbe len po príjemných a príťažlivých veciach chce odlomiť len kúsok lásky, pričom ostatné časti odmieta. V takom prípade ide o tzv. Fast foodovú lásku, v zmysle rýchlej a lacnej produkcie a nezdravej konzumácie. Skutočnú lásku však možno zažiť len v celistvosti. Jej fragmentácia v konečnom dôsledku privádza k zraneniu na oboch stranách. Zdá sa, že človek túži len po príjemných telesných zážitkoch. Boží projekt nebol iba o telesných zážitkoch, ale o kráse vzájomného doplňania sa v rôznych rovinách života. Ak chceme nájsť skutočnú krásu vzťahu, musíme rešpektovať rôzne dimenzie ľudskej sexuality. Telesnosť totiž nie je jediným vyjadrením sexuality. Ľudská sexualita nie je izolovanou časťou ľudskej osobnosti, ale je hlboko integrovaná do osobnosti človeka. Sexualita sa prejavuje aj v psychologickej rovine, sociálnej rovine, duchovnej rovine. Ak niekto prežíva telesný vzťah k druhej osobe, musí chápať, že to zasahuje celú osobnosť človeka. Ak by sa sústredil iba na telesnú rovinu, bolo by to iba o egocentrizme. Tu je dôležitá schopnosť vcítiť sa do pozície druhého a snažiť sa čo najcitlivejšie vnímať, čo prežíva ten druhý, a neublížiť mu, a nie toto prežívanie zneužiť vo svoj prospech, na svoje ciele a na manipuláciu. Takže v oblasti sexuality je nebezpečný egocentrizmus? Presne tak. Je veľmi nebezpečný. Sexuálnu nemorálnosť by sme mohli nazvať ako egocentrické zaobchádzanie s osobou, ako s nejakou vecou. Nie každé telesné vyjadrenie sexuality je aj skutočnou láskou, hoci by to tak mohlo navonok vyzerať. Telesný sexuálny akt môže mať rôzne vedomé i podvedomé motivácie. Motiváciou môže byť napríklad odbúranie úzkosti a napätia, potvrdenie vlastnej identity či hodnoty, útek od pocitu samoty a od zármutku. Ale môže to byť aj výraz hnevu a deštruktivity, alebo aj prostriedok na uspokojenie detskej túžby po láske, alebo dokonca vyjadrenie moci nad druhým človekom. Pri všetkých týchto motiváciách vidíme, že človek vníma toho druhého nie ako človeka, ale ako objekt, ako vec, pretože v konečnom dôsledku nehľadá druhého človeka, ale hľadá seba samého.
Stvoriteľský zámer nie je v tom, aby sme vnímali druhého človeka, nakoľko nám slúži, ale aby sme ho vnímali z toho pohľadu, nakoľko sa mu darujeme. Preto vyjadrenie, že každý telesný sexuálny akt je výrazom lásky, vôbec nemusí byť pravdivé. Práveže môže byť vyjadrením závažného egocentrizmu. Koho vlastne v živote hľadáme? Seba alebo toho druhého? Človek je v podstate hľadajúci tvor. Celý život niečo alebo niekoho hľadáme. Ako by sme hľadali ten stratený raj, o ktorý prišli naši prarodičia Adam a Eva. Preto sa môžeme sami seba spýtať, koho vlastne hľadáme. V podstate našu odpoveď by sme mohli vyjadriť v dvoch alternatívach. Hľadáme seba samého, alebo hľadáme toho druhého a v ňom milujeme Boha. Môžeme to aplikovať aj na rozmer telesnosti. Ak Boží dar ľudskej sexuality využívam na to, aby som hľadal toho druhého, aby som sa mu daroval a v plnej zodpovednosti prijímal lásku v celistvosti, tak tým realizujem Boží obraz v sebe a tak milujem Boha. Ak však Boží dar ľudskej sexuality využívam na to, aby som hľadal seba samého, svoje príjemnosti, svoje ego, svoje ciele, potom vlastne neprijímam to, že som stvorený na Boží obraz a zraňujem tak seba aj druhých a tým nemilujem Boha. Ako hovorí pápež Benedikt XVI, prvá úloha, ktorá by mala vyplynúť z morálnych otrasov tejto doby, tkvie v tom, že sa musíme znova naučiť spoznávať Boha ako základ nášho života a nenechávať ho bokom ako nejakú prázdnu a nereálnu frázu. A ako to súvisí so sexuálnym zneužívaním? Tu sa dostávame k samotnej téme sexuálneho zneužívania. Z kresťanského pohľadu ide o ťažké previnenie voči Bohu a ľuďom. Ide o nerešpektovanie limitov a hraníc, ktoré majú chrániť intimitu človeka. Ide o prežívanie všemohúcnosti zo strany predátora, lebo ide o nerovnomerný vzťah. Nejde o hľadanie dobra toho druhého, ale o egocentrizmus a o hľadanie seba samého. A v konečnom dôsledku o obrovské zranenie. Preto sme pre vás pripravili sériu týchto vstupov, aby sme otvorene, pravdivo a s láskou hovorili o Božom dare ľudskej sexuality, ale aj o tom, ako sa tento dar môže znehodnotiť. Poznanie mnohých skutočností s tým súvisiacich nám môže pomôcť predísť ťaživým zraneniam a bolestiam a privádzať nás ku skutočnej radosti z daru, že sme stvorení pre opravdivú lásku. Všetky časti relácie, ako aj kontakty na organizácie, ktoré poskytujú pomoc obetiam sexuálneho zneužívania detí, nájdete na stránke www.zneuzhivanie.sk.